podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. Pár minút pred 6:00 z Rádia Vlna. Pozdravujeme všetkých. Nový mesiac, august. Štartujeme tento rok vo štvrtok, teda je 1. a spolu budeme mať, samozrejme vieme všetci, 31 augustových dní. A čaká nás aj jeden sviatok, konkrétne vo štvrtok 29. Takže ak si na piatok 30. juhu, naplánujete voľno, máte výživný predĺžený víkend a ja robím juchu preto, lebo ja tam v pláne mám. No. No, prvými augustovými meninovými oslavencami sú Boží Dári, ale rozšírený kalendár má uvedený aj ďalšie mená: Božice, Božidárovia, Kleopatri, Ľudomírovia, Ľudomíry a Penelopy. Kleopatra, to je krásne meno. Historickými milníkmi dnes začnem ja, ak dovolíš, a rovno sa spýtam, boli ste niekedy vo Švajčiarsku? Krajina, ktorá leží v srdci Alp, dnes oslavuje 733 rokov svojej existencie. Švajčiarsko je v prieskumoch dlhodobo uvádzané ako jedna z najmenej obezných krajín sveta, a to napriek tomu, že tam vyrábajú a dúfam teda, že aj jedia veľa tej čokolády. No. No, inak zamysleli ste sa niekedy nad tým, kto objavil kyslík? My vieme, kto to bol. Boli dvaja. Britský chemik Joseph Priestley a jeho švédsky kolega Carl Wilhelm Scheele. Hej, podarilo sa im to pred 205 rokmi. Wilda Scheer, ale veľmi zlatý chalan, okrem toho, že dobre tancuje. Že... Aj kyslík objavil. Aj kyslík objavil. A 1. augusta pred 179 rokmi začali v Bratislave vychádzať slovenské národné noviny. Hej, ich vydavateľom a hlavným redaktorom bol Ľudovít Štúr. O obsahu sa za každým radil s našim Chynom a teda spolu to tu takto pekne vydávali. No a dnes oslavujeme aj vznik skautingu. Stalo sa to v roku 1907, keď vznikol. Jeho zakladateľ Robert Baden-Powell vtedy zatrúbil na roh africkej antilopy kudu. Bolo to na prvom ročníku skautského tábora na ostrove Brownsea a bolo vymaľované. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. A teda zhruba o 5:30 pekné dobré ráno želáme vo štvrtok ráno. Mali by ste vedieť, že šimpanzi majú jednu závidenia hodnú schopnosť. Vedia sa identifikovať navzájom, nielen na základe tváre, ale aj zadku. No aj zadku, hej, že... Ukážte šimpanzovi fotku zadku a on bude vedieť, komu patrí. Ja si myslím, že na tento level by sme mali posunúť našu rannú show. Že normálne, lebo však my sa točíme pri tom, ako tu máme tie vstupy, že by tam neboli tváre, aha, ale ľudia by... Na ale Facebooku. Ale ty máš chopatu, takže... Tvár. Tvár. A tak by hneď vedeli, že si to ty a nie ja. No, poďme radšej zaspomínať, že čo sme tu robili včera, lebo však vieš, ako to už je. Toto nemôžem ďalej ťahať. Ako hovorí môj Maťo, to je dobrý nápad. Pozdravujeme z Rádia Vlna, sme tu, začíname deň s vami. Máme teda stredu, 31. júl. Všetko si povedala, teraz za čo budem ja platená. Iba pozdrav. Ahoj. Dominika možno teraz zakričí, lebo na Slovensku sa objavil nový druh pavúkov a nie jeden, rovno tri nové druhy pavúkov, ktoré tu pôvodne nežili. Prišli kvôli tebe. Potvrdili to vedci. Prišli a potvrdili to vedci zo Sávky, ale aby som ťa teda trošku upokojil, tak tieto pavúky sa nachádzajú v pohoriach Burda a Slovenský kras. Ten Burda je časopis, nie? Tam nechoď do Burdy, ty nechoď ani ako modelka, ani hľadať pavúky. Ignácovia, Ignácie, Ignátovia a Vatroslavovia. Kto? Vatroslavovia. Ty, no. Vatroslav. Doma založí vatru a oslavuje. No, dočkali ste sa, všetko najlepšie vám želáme k meninám. Poďme do roku 1950, lebo v Londýne otvorili prvú samoobslužnú predajňu. Legenda hovorí, že dodnes pri nej stojím ja a nadávam, lebo mi nejde niečo. A pokladnička nikde. Vypnúť, áno. 31. júla pred 34 rokmi, sa to nezdá tiež, vznikol Harry Potter. Vďaka tomu, že spisovateľke J.K. Rowlingovej 4 hodiny meškal vlak a ona mala čas na somariny. Viete, ako sa v Číne učia krájať zeleninu? Po slepiačky a na chrbte. Žiadne denko, žiadny lopárik, naozaj na kolegovom chrbte. Keby som si mala vybrať, že na koho chrbte by sme sa to my učili, Erukin. Lebo vás nás najväčší chrbát. Do reževeru. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Dobré ránko vám želáme, máme pár minút po piatej a toto bude pikantný príbeh. Podľa skutočnej udalosti dodávam. Ja si myslím, že v budúcnosti sa ti môže niečo také chinko pokojne stať, keďže sa tiež občas správaš ako taký teenager. No, uvidíme, necháme sa prekvapiť, ale teda čo sa stalo? Na sociálnej sieti sa Napoli posťažovala, Napoli chcela pobaviť ľudí, dcéra jednej mamy. Tej dcére totižto o 4:00 ráno zabúchali na dvere policajti.
a priniesli jej domov mamu. To znie ako ja. Ale prosím pekne, priniesli jej 60-ročnú dôchodkyňu na vozíčku, ktorá ušla, v úvodzovkách ušla, lebo si chcela vyhodiť z kopítka. Mm-hmm. A trochu to teda asi prehnala, jednak s tým pitným režimom, vedela sa zabaviť aj bez neálka, jednak má frajera a chceli robiť lásku, ale teda na verejnosti sa to nesmie, tak ich teda zbalili. No, tento príbeh nie je zo Slovenska, stal sa za našimi hranicami a celá situácia bola vyhrotená preto, lebo mama odišla žúrovať bez vozíka a pritom jej teda chýba jedna noha, čo nebol úplne najlepší nápad, ale tak človeku potuženému skrsne šeličo v hlave. Dcera to nakoniec zobrala športovo a dnes sa na tom baví, ale teda tiež sa pýta, že či by to nemalo byť naopak, že či by ona nemala robiť somariny a čakať, že ju donesú domov a mama ju potom podrží, hej? Ale ja veľmi fandím tej mame, chápeš? Však nie je toto tá akože lepšia možnosť, že keď človek napriek svojmu handicapu sa neopustí, neprežíva sa, ale žije a užíva si. No a čo, že ju priviedli policajti? No a čo, nikdy nie je neskoro, ani v 60-ke. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Dnešné celé ráno bude o 90-kách. Nie, dámy, nebojte sa, nie o ženách v tomto krásnom veku. Je to Chinová už cieľovka v podstate, ale budeme o 90-kách ako o období, hej, hovoriť. No, zažili sme ho, alebo viac menej privedomí sme boli všetci v štúdiu a predpokladám, že vy, ktorí počúvate tiež, hej, že boli to časy, keď sa nosili kriklavé šušťáky, keď k nám chodilo auto Family Frost s tou legendárnou zvučkou, ktorá zobudila. Áno, celé sídlisko, my sme si šli nohy dolámať, keď sme mali peniažky, aby sme si kúpili nanúk. V neposlednom rade sme si písali cez ICQ. Pamätáte si to ešte, ako to znelo? No presne takto. Čo, prišla správa. No a tak to ma načapal frajer, že mi prišlo a on už pozrel a hneď, problémik. No. A teda budeme zisťovať, že aké spomienky na tie 90. roky máte vy. A všetko to vyvrcholí po 8, keď k nám príde hudobná návšteva, ktorá s týmto obdobím dosť úzko súvisí, ale k tomu sa postupne dostaneme. No, na Facebooku vás už od včera vyzývame, aby ste si zaspomínali na niečo, čo vám tie 90. roky pripomína, lebo ste to prežili na vlastnej koži. A keďže v tom čase sme už žili aj my, pre mňa to bola v podstate stredná škola, tak si poďme zaspomínať tiež, lebo dobrá nostalgia nikdy nie je zlá. Keď ty si vyťahol strednú školu, ja dám, že škôlku, lebo samozrejme ja som úplne iné obdobie. Tak ja som v 93., keď dobre si teraz spomínam, začal vlastne chodiť na strednú školu. No a pre mňa sú 90-ky práve tie 90-ky hudobné, ten Eurodance, ktorý k nám vtedy prišiel, ten DJ Bobo a všetko toto okolo, tak to ma tak najviac zachytilo. No a potom seriály, ktoré rôzne začínali, ja som miloval, už na strednej škole som to začal pozerať, seriál Ženatý so záväzkami, to bol môj absolútne najobľúbenejší seriál, ktorý asi doteraz aj je. Možno preto ten, si doteraz neženatý. Ten ťa ovplyvnil. Ja si jednu scénu, malo milión dielov, samozrejme jednu scénu si pamätám doteraz, to bol taký L a Peggy, bola jeho manželka, on tak sedel stále na gauči a frflal na všetko, dve deti mali, ktorí nevedia, o čom je ten seriál a ona kúpila vždy aj nejakú blbosť a proste raz prišla domov a mala normálne z diviaka takú vypchatú hlavu. A priniesla to tak v rukách a on sa jej tak pýtal, že co to máš, Peggy? A ona, že to je kančí hlava. A on, ja myslím, co to máš v ruce. To je pre mňa legendárna scéna z tohto seriálu. Presne, zase si ma vyťahol, čo sa ti hodilo a ľúbilo. Ja budem spomínať na škôlku, ako som chodila poškávať Jožka. My sme mali toho také ušušneného, čo som spomínala párkrát. Už som nechcela mu teraz tak povedať, lebo však on už je dospelý, má deti a tak ďalej, rodinu, ale áno, ja som ho chodila na tajnáša božkávať a raz ma načapala učiteľka. Asi predstav, že celý ten čas, čo deti akože mali oddychový čas, mali spať, tak ja som klačala v kúte. A pozerala som sa na Jožka z diaľky asi 5 metrov a hovorila som si, bože, na čo som zase bola iniciatívna, na budúce nech príde on. No, Jarka píše tiež inak, že 90. roky to boli časy, keď som počúvala hudbu z CD-čiek, len moja generácia vie, ako to bolelo, keď sa CD-čko poškriabalo. Jedno od lunetiku mi náročky vyhodili von balkónom z 13. poschodia, bol to môj mladší brat, ktorý ho vyhodil, lebo ho už nemohol počúvať. A dnes sa na tom smejeme, ale vtedy som sa zrútila. A viem si predstaviť, zaujímavú spomienku vylovila Rasťo, chodili sme von trepať koberce. Na prašak, presne. Áno. A hlasovku nám poslala Veronika.
Keď sa povedia 90. roky, tak ako prvé mi napadne, ako sme sa so spolužiačkami hrali na Spice Girls. Zprava sme mali texty ich piesní, ktoré sme spievali. Pamätám si, že som mala aj Spice Girls spray a zbierali sme aj ich nálepky, ktoré sa predávali s lízatkami. Vždy si na tieto super časy spomeniem, keď počujem Spicy na vlne. Eurodance, to je hudobný štýl, na ktorom sme fičali v 90. rokoch, fičíme na ňom dodnes, hej, niektorí viacerí, pretože to sú všetko naozaj hity overené časom, ktoré my aj hráme. No sú pre neho typické, pre ten Eurodance, výrazné ženské vokály, tie mužské rapy vždy medzi tým, tak jednoduchý je proste bicie, tuc, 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 hej. A refrény typu ja, koko, jambo, to je moja milovaná. No, no, alebo no, kto by no, nepoznal? No, that's no limit. Dúfam, že nebudeme spievať, keď tu budú. No, oni budú. Alebo keď už počuli toto, už neprídu. Tak, asi tak. No a Eurodance sa akože tento hudobný štýl volá tak preto, lebo najviac fanúšikov si získal práve v Európe, a to najmä v Taliansku, v Nemecku a v Holandsku. No a Eurodance spomíname preto, lebo sa bavíme o 90. rokoch a tým táto hudba naozaj kráľovala, hej, minimálne aj u nás. Dnes k nám dokonca prídu hostia domáci aj zo zahraničia, ktorí nám porozprávajú o jednom festivale, na ktorom by ste nemali chýbať, keď máte radi túto muziku. Všetko sa dozviete po 8. Pekné veci píšete k našej dnešnej téme na vlne. Pýtame sa, aké máte spomienky na 90. roky? No, David píše a múdro píše, ja lenže 90. roky to bola posledná generácia, ktorá ešte vyrastala bez sociálnych sietí. Mm-hmm. A som za to vďačný, píše teda David. A že neopekňuje sa, alebo tiež ide namiesto o 10. spať o 11. lebo ešte hodinu sleduje Reelska na Instagrame. Že aj na záchode by to inokedy vybavil šup, ale chodí tam s mobilom, tak spomína na tie časy, keď sme toto nerobili. Na 90-ky si zaspomínala aj Nina. Ak išlo o čas, orientovali sme sa aj bez hodiniek. Keď sa na ulici rozsvietili lampy, všetci sme vedeli, že treba ísť domov, lebo sa mama nahnevá a otec jej dá za pravdu. No, Tina sa ozvala, že 90. roky pre mňa časy, keď stačilo zazvoniť na zvonček a opýtať sa, dobrý deň, teta, môže ísť Katka von? A ona buď išla, alebo nie. Ale presne, a nie, dnes si vypisuješ 3 hodiny. A hodinu presne riešiš, že no. Zimom Riavkovo píše aj Soňa, 90. roky to bolo obdobie, keď sme všetci vyzerali na fotkách hrozne, ale že všetci do jedného, ale boli sme originály samých seba. Presne. A ťažko bolo rozoznať, že kto je mama, babka, dcéra, vnúčka a tak, lebo aj tie účesy, aj celkovo tá výzáž bola taká, že neboli filtre, vieš, neboli zrazu iní ľudia na tých fotkách ako dnes. Potom to stretneš osobne a nestačí sa čudovať. A Hanka píše a má silu myšlienky tiež v tomto, čo píše. 90-ky. To rodičia mohli kričať na svoje deti, deti mohli jesť sladkosti, mali slobodu, nikto ich nesledoval cez žiadne aplikácie. A to, ako sa cítia, hovorili ľudia svojim najbližším a nie celému svetu. Pekné. Presne, tak to bolo pekné. A ešte sa ozvala Danka. 90. roky, to bolo niečo krásne. Vtedy chodilo veľa ľudí stopom. Ja pravidelne každý piatok stopom do vedľajšieho mesta, 25 km do Popradu na diskotéky. V 91. roku som mala 18 rokov. Najkrajšie obdobie môjho života. Prvé lásky, prvá práca, prvé zarobené peniaze iba pre mňa, prvé dovolenky, telefónne búdky. Frajer mi telefonoval skoro vždycky z telefónnej budky. Presne si pamätám v našom meste, na ktorom mieste telefónna budka stála. Ľudia chodili, väčšinou všetci mladí so slúchadkami, ako dnes majú s mobilou. Vtedy sme mali Walkmany. Hudbu sme počúvali len cez Walkman. To bolo perfektné. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Postrehli ste niekto, že či sa na olympiáde v Paríži súťažia aj v breakdance, lebo malo by sa, tento šport mal svoj debut už na hrách Buenos Aires 2018 a vtedy to tí profi tanečníci zobrali samozrejme ako obrovskú poctu. No, určite, lebo breakdance je tanec z ulice a časom sa z neho stal teda aj uznávaný olympijský šport, v rámci ktorého sa hodnotí aj nešportové správanie. Keď niekomu tam nohu podložíš, to už hovorilo za našeho detstva, že ty podvad z noha. To boli presne ty. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Ak ste odchovaní na hudobnej stanici MTV, tak ako my, tak vás bude určite zaujímať informácia, že dnes oslavuje 43 rokov táto stanica. Vznikla presne 1. augusta v roku 1981. A prvý videoklip, ktorý si diváci mohli pozrieť, bol v skladbe Video Kill the Radio Star od skupiny The Buggles, čo bolo, aspoň čo sa názvu týka, také veľmi symbolické, že vlastne to video zabíja tie rádiové hviezdy, a názov pesničky sa naozaj takto u nás prekladá. Ak si neviete rýchlo spomenúť napriek tomu, aká je to pesnička, tak je to táto. Brutálna.
A možno viete, že prvý slovenský videoklip, ktorý sa objavil na MTV, bol od skupiny Gladiator. Áno. To bolo v roku 1992. V tom čase to bola ešte metalová kapela a bola to naozaj veľká vec, že slovenská kapela na MTV. No, jak im vypadali vlasy, už nie sú metalové. Či? Od roku 1984 udeľuje MTV špeciálnu hudobnú cenu, je to MTV Music Awards, a v spomínanom roku prerušila odovzdávanie cien Madonna, alebo ako to hovorí Flebo? Madonna. Madonna. A to, stále nič, a ja sa nechytám. A to live vystúpením s pesničkou Ako panna. Ti hovorím, raz aj Madonna príde sem k nám. Ale vtedy, v tom 84. to bolo vystúpenie, o ktorom dnes na MTV sa hovorí ako o jednom z najviac ikonických. Madonna spievala naživo, oblečená bola ako nevesta, tancovala na vrchu obrovskej svadobnej torty a tu a tam sa trošku pováľala ako po nevesta, pódiu. No. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. No a o jedle bude veru reč teraz, lebo mali by ste vedieť, že aj kuracie krídelká vám môžu skomplikovať život, najmä ak sa nimi pridusíte. A to sa stalo jednému zákazníkovi v štáte Ohio, ktorému teda uviazla kosť v krku. Lenže, keďže si objednal krídelka bez kosti, tak ho to prekvapilo. Trošku ho z toho akože aj bolel pažerák a teda samozrejme, že ďalej sa to riešilo. No, celý prípad skončil na súde, kde ale ten chlapík, volá sa Michael, nepochodil, lebo podľa sudcu nemôžu spotrebitelia očakávať, že kuracie krídelka nebudú mať žiadnu kosť, že je to naivné. No tak si predstav kura, ktoré nemá kosti a lieta. To je had. Lietajúci had. A to teda, aj napriek tomu, že to na tom menu lístku bolo uvedené doslova takto, že krídelka bez kostí na parmežáno cesnakovej omáčke, hej? Čiže bolo to tam akože čierne na bielom, ak by som teda mala to povedať tak. Ale teda zase faktom je, že sudca ho zotrel slovami, že to kura má kosti, že to je všeobecná vedomosť jednoducho. A teraz vy, lebo vy isto máte na to nejaký názor. My Slováci máme teraz na všetko názor, hej? Že na ktorú stranu by ste sa priklonili vy v tejto kauze? Hadovi. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Aj dnes chceme jednému z vás urobiť radosť a posunúť vám platňu Jánošíka, čo je teda kultové predstavenie Radošinského naivného divadla. Veronika, čo ty a Radošinci? No, mám ich rada. Počkaj, nie, tak toto nezostaje, že mám ich rada. Ja mám rád cestoviny. A ja čokoládu. To trošku to musíš, vieš, tak, že áno, bola som na predstaveniach, alebo mám doma platne, alebo neviem, niečo, vieš. No, mám doma nejaké platne a už je aj opravená ihla na gramofone, takže... Takže tá, ti zapasuje táto LP platňa, hej? Ktorá, ano, mimochodom, sa ešte nachádza u nás v štúdiu. My ju tak akože zahrievame, aby sme ju mohli potom pustiť do sveta. Ale Veronika, kedy na akom predstavení si bola naposledy? Povedz nám nejaké emočko, prečo ich miluješ, zbožňuješ a chceš túto platňu. Páči sa mi ich humor. Mm-hmm. Lebo oni majú presne ten špecifický. Presne áno, ten špecifický. Áno, áno. Z toho autorského pera pána Stanislava Štepku, ktorý sa ti teda aj podpísal na tú platňu, ktorú ti my veľmi radi posielame. Jánošíka. Ja. Veľmi pekne ďakujem. Nemáš za čo, Veronika, a uži si to, potom daj vedieť, aké si mala pocity, dobre? Dobre, super, napíšem vám. Ahoj. Dobre, ahoj, pekný ďakujem, deň. Ďakujem, ahojte, napodobne. Inak vedeli ste, že divadelné predstavenie Jánošík ešte nemalo dernieru, to znamená, že sa oficiálne neprestalo hrať. Premiéra tá bola ešte v roku 1970. Dominike o tom porozprával samotný autor, pán Stanislav Štepka. Takže ako to je, alebo teda bolo s tou dernierou? Doteraz nebola, my sme to len tak odložili a vždy to tak robíme, že však niekedy, no ale potom obyčajne sa stane to, čo je vlastne veľmi pekné, že nás donútia diváci. Aby sme to zase zahrali, sa pýtajú, telefonujú, odkazujú, maily píšu, že čo je z ich Jánošíkom. Mám taký pocit, že už ani tak nejde o Jánošíka, ako ide o legendu. Z Jánošíka sa stala legenda, literárna, aj maturitná otázka, čo ja viem čo. A my máme teraz takú možnosť, že či sa stále ako to legendovo nejako predstavovať, alebo vymyslieť aj niečo iné. A to niečo iné ma veľmi láka o mnoho viacej ako ten Jánošík, pretože žijem teraz aj so svojím súborom, so súborom veľmi mladým, šikovným a talentovaným. No a nebudem ich nútiť, aby sme sa vracali čomusi, čo už sme vybavili, ale vymýšľať niečo také, čo ich bude tešiť a čo nakoniec bude tešiť aj našich divákov. Podcast Rádia Vlna.
To najlepšie z rannej show. Tak ako hovorí naša Dominika, už len raz sa nevyspíme a letíme my do Španielska, ale ešte máme pred sebou takmer celý 1. august, pretože dnes je štvrtok, tak viete si predstaviť, ako pomaly nám ten štvrtok ide. Ako vám? Pomaly a múčivo, by som to povedala v dvoch slovách. Je štvrtok, to je ešte navyše tá, ten biostupeň záťaž 2000. No a teda meniny dnes majú Božidary, takže dievčatá, ženy, všetko najlepšie, máte krásne meno. Zaujímavá vec, história si pamätá, že na začiatku augusta v roku 1908 sa medzi Bratislavou a Trnavou uskutočnil vôbec prvý medzimecký let na Slovensku. Mal ho na svedomí letec Andrej Kvas. Je to už 80 rokov, začína ako tá v Titaniku, nie? Je to už 80. No, len toto bude vážne, no. No. A teda je to už 80 rokov a ona neupadla do zabudnutia. Hovorím o Anne Frankovej. Jej príbeh pozná naozaj celý svet a 80 rokov práve dnes uplynulo od chvíle, čo posledný krát otvorila svoj legendárny denník a teda urobila si doň poznámky. Legendárna vec a teda veľmi smutná. Teraz na veselo. Na Slovensku si dovolím tvrdiť, že každý vie, že kto povedal legendárnu vetu nemáš chlopa, nemáš pravdy. Bola to herečka Milka Zimková. Legendárnou sa stala vďaka úlohe Johanny Oceanej vo filme Pásla kone na betóne. To je tiež také slovenské, alebo teda kone na betóne. K obom filmom napísala aj scenár. Milka Zimková by dnes oslávila 73 rokov. No a som si istý, že moja generácia si veľmi dobre pamätá skratku MTV, televízna stanica nášho deti. Našej mladosti začala vysielať práve 1. augusta ešte v roku 1981 a bola to vtedy prvá výhradne hudobná stanica na svete. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Matúš Klajdáč, Braňo Jančík, ahojte. Ahoj. Ahojte. Prečo ste tu? Lebo vy organizujete jeden festival, ktorý sa volá Big Summer Fest a zhodou okolností bude presne o rok. No ono to malo takú malú postupnosť, že najskôr sme priniesli na Slovensko DJa Boba, potom sme urobili nejaký mini 90-kový festival v Nitre, potom sme urobili v Stylárene veľké 90-ky a tak sme si povedali, že možno ten správny čas urobiť taký, že obrovský festival open air dvojdňový. Uh-huh. No a keďže je veľmi ťažké takýchto umelcov v podstate zabukovať a nájsť voľné termíny na jeden víkend, tak sme to museli urobiť viac menej vyše roka dopredu. Uh-huh. A preto práve dnes chceme odprezentovať, že takto o rok sa to celé začne. Čiže ráta sa s tým, že sa dožijeme všetci, aj Tichino. Takže... Máme to v zmluve, že áno, musia sa dožiť. Že musia sa aj oni, aj my. No dobre, a kto sú to tí oni, Matúš, povedz. No podstatné je, že na Slovensku sa nám podarilo naozaj stiahnuť formácie, ktoré tu nikdy neboli. Dievčatá si prídu na anglickú formáciu Blue, ktorú sme veľmi poznali. Príde poprvýkrát Aqua, príde Safri Duo, príde Eiffel 65, No Mercy, E17, Milli Vanilli, Nana, Lowbega a ako mohol by som ich menovať ich 30. Ale 30. Viac sa ľudia samozrejme dozvedia na stránke. To najlepšie z najlepšieho, uzavrime to takto a viac nech si teda pogooglia, ale výnimočný je v tom tento festival, že je to 90-kový festival, boli to silné roky, to sú spomienky, hej, že predpokladám, že aj vy máte na tieto roky, kde ste boli na strednej, alebo možno ešte v škôlke, povedzte, priznajte sa, my sme to dnes tak rozoberali na drobné. Ja som na základnej škole robil DJ ešte z kazety. Aha. A mal som na stene presne, že Two Unlimited, Fun no. Factory, Mr. Present, takže je to pre mňa splnený sen. Ako, že presne aj čest, že spolupracujeme. Aha. A zabudli sme povedať názov, že sa to bude volať Big Summer áno, Fest. Áno, to som povedal, že Big Summer Fest, ale doplňme, že to bude na zelenej vode a teda presne o rok 1. 2. augusta 2025. A my máme teraz ešte dve veci dôležité, že našim poslucháčom môžeme dať hneď teraz dve vstupenky, keď napíšu na 0908 704 704, že teda chcú ísť, tak niekomu dáme tie vstupenky. Áno, prípadne, keď prídu teraz pred rádio. Nie teraz. Áno, potom neodídeme odtiaľ, to vieš, keby teraz všetci prišli. A keď im ešte povieš, kto sedí tam u nás v kuchynke v predsiedni, tak podľa mňa nikto neodíde. Ale ešte musíme zdôrazniť aj to, že my budeme odtiaľ z toho festivalu aj naživo vysielať. Ja dúfam, že si aj zamoderujeme, to už týmto vlastne tlačím na organizátorov. Pod Prahovo si sa teraz dostala na pódium. Určite. Dominika, nechytaj ma. Takto sa to rieši a vybavuje. Ale hlavne chceli by sme spustiť aj predpredaj vstupeniek na tento festival. Dajú sa kúpiť dvojdňové a jednodňové, aby sme teda povedali tak oficiálne. Presne tak. A teda 0908 704 704. Kto chce dve vstupenky hneď teraz? A povedzme, že kto už je u nás v kuchynke v rádiu? Tak je tu osobne Delroy, a.k.a. Mr. President. Aha, Lazy. Je tu Ray z Two Unlimited. A je tu DCD z Technotronic. No, tak ako sa hovorí v telke, už čoskoro. Presne o rok, 1. a 2.
augusta 2025 bude na zelenej vode festival Big Summer Fest. My tam budeme tiež, lístky sú už v predpredaji a s nami sú tu dnes veľké mená, so let me welcome Ray from Two Unlimited. Yo, good morning. Hello. Let me welcome Daisy D from Technotronic. What's up? And Lazy from Mr. President. Good morning, all. We will sing, don't worry, just give me a minute and I will sing your best song, Coco Jumbo. No, budeme vám to tak trošku prekladať, tak trošku sa ich budeme pýtať, lebo dvaja z nich už na Slovensku boli, tak som zvedavý, že ako sa im páčilo publikum. Ray and Lazy, you also were in Slovakia, you have some concert here. So how do you like Slovak people and Slovak publikum? Audience. Yeah. Yeah, it's good, man. I mean, we've been here, I think between Lacey and myself, we've been over 10 times already here, from Selena till, yeah, all around the places. And I mean, the audience is always great. They really know how to party. They're really into the 90s. You know, you don't even have to sing because they know all the words. And we're looking forward, man, because next year is going to be one of the biggest one, you know, with almost 30,000-40,000 people. More than 25 acts, so it's going to be crazy, man. To bol Race to Unlimited, že už tu boli asi 10 krát na Slovensku a že teraz sme skvelé publikum, že vieme si spievať, aj keď nevieme texty. To bolo to zaujímavé. To som ja. Lazy, how do you like Slovak audience? Oh, absolute best. Right. I mean, we had fun together, I know that, because we made a lot of photos and talked a lot of stuff, rubbish, but we had fun. And the Slovak people are absolutely fantastic. Veľa fotiek, veľa zábavy, fantastický slovenský ľudia. Thank you. You're welcome. Yeah. And how old is your audience? Because teenagers usually don't listen to 90s music. People like me, 45, 40 plus, love this music. 38, it's me, so... Oh, okay, so, you know, we are 30 forever, you know, as you can see. 30 navždy. But thanks to TikTok, yeah. A lot of the young kids are totally into our music. You know, if you see Coco Jumbo or, you know, the Two Unlimited songs or Pump Up the Jam, it's like, what? It's all over TikTok. So the young generation is also celebrating us. Yeah. Thanks to God. Yeah, the audience getting younger also, you know, we see it at our shows. You know, in the beginning it was more like our age, you know, the old people. but now we see that the audience is getting younger. You know, you can have kids from 17, 18. You know, I had a show last week and some guy was singing all, you know, he knew the whole rap even better than myself. So I was like, okay. So, you know, it just shows that the 90s music is universal, it's timeless, and it's suitable for all ages. It's not just the music, because I've got a 20-year-old daughter and she's stealing all my old clothes from what I use on the stage, and she's going out to party with them. Oh, I think there is that problem that parents don't have where to put children if they want to go to so concert. Come with me. So right. Go with me, and now it's fun. I mean, my son also is 21 years old. Same thing here. He's a stylist, so he goes in my closet and take all my club rotation outfits and styles the girls. You know? Daisy D má teda 21-ročného syna, Lazy 20-ročnú dceru. A teraz ste to počuli, že Daisy D, she was a presenter of a club rotation. Ak ste pozerávali na Viva TV club rotation, tak ona bola tá moderátorka a takisto spolupracovala s Alexom Christensenom. U96 Love Religion, you were the singer. So yes. If you want, you can stay. Tomorrow we will not come. You can do morning show instead of us. I'm right here, no problem. 5 o'clock. No a ešte jedna vec. Pre nás najväčšie hity, the biggest hits for us in Slovak Republic is Coco Jumbo, yeah, exactly, Pump Up the Jam, yeah. No Limit. Do you feel it so, or do you like another your song most? Že či teraz sú aj toto aj pre nich najväčšie hity, alebo či nejakú inú pesničku tej kapely majú najväčšie? Svoju vlastnú. I mean, our careers is very diverse, you know, all of us, even though like Ray's got the, you know, the most hits, but we're fine with that. What to say? He's got like 16 hits, but it's okay. Že Ray má teda najviac hitov, ale nezávidia mu. I'm totally happy with Coco Jumbo. Yeah? I'm easy with that. I specially ask it for our morning show if we can have it in playlist, because I like it. I open the window at 7 o'clock in the morning and I sing it and I dance and I want to jump. We are on a first floor. That's the beauty about our music, you know, and I hope for the young generation that they will have also something like that. But I can't imagine that the energy in 20 years will be the same like today, because it's
really crazy the way everybody celebrates this music and the way it transferred, like Ray said, to the younger generation. It's incredible. Tak. We're so grateful and we're so happy. It's ale about emotions. Veľmi rýchlo pravším, že Dominika tu otvára okno, keď hráme Coco Jumbo, yeah. A Daisy hovorila, že je neskutočné, že aj po 20 rokoch stále tá istá energia ide z tých pesničiek a že sú za to veľmi vďační. Takže Lazy, Daisy D and Ray from To Unlimited in our studio. Yeah. Fú, ale ja som vytancovaná, ja som vyspievaná. Áno, dnešné ráno je o 90-kách aj v hudbe, ktoré náš Chinko akože miluje. Mm-hmm. To ty si tu na ten Eurodance, ty si prišiel na svoje, toto on môže. Ale teda lístky na Big Summer Fest 2025, prvý a najväčší 90-kový festival na Slovensku, Chinko dostať nemôže, on tam pôjde povinne. My chceme darovať niekomu z vás. Áno, povinne, nie povinne, aby to nevyznelo. Miška inak sa nám ozvala na WhatsAppe, že by chcela ísť, nevieme, že čo bude zajtra, ale vieme, že o rok bude veľká žúrka, na ktorej nebude chýbať ani Rádio Vlna. My vám hráme tie najlepšie aj tanečné hity overené časom. Tak Miška, dobré ránko, počujeme sa? Dobré ránko. Ahoj Miška, kde sme ťa zastihli s jednou úžasnou správou? Kde práve si? V práci. V práci. Som akurát vaše rádio. Mm-hmm. A na taj naša počúvaš, alebo šéf ešte neprišiel, tak môžeš aj na plné? Som tu bez šéfa, takže môžem aj na plné. Výborne. Lebo ešte stále sú to s nami chalani Braňo a Matúš, sú to organizátori Big Summer Fest, na ktorý ti teda chceme dať dve vstupenky, ideš? Ó, no tak super, teším sa. Dobre, vyberaj, koho vezmeš so sebou, lebo teda 1. a 2. augusta 2025 musí mať ten človek voľno a musí mať cestu na zelenú vodu pri Novom meste nad Váhom. No dobre, určite si nájdeme čas a budem sa tešiť. Ďakujem. Ale počkaj, ešte takto jednoducho to nepôjde. Ešte nám povedz, čo teda ty a 90-ky, povedz niektorých tých svojich obľúbených interpretov, ktorých ty máš, a potom chalani doplnia tých, ktorí tam teda budú, lebo až 30-ka interpretov bude na tomto festivale. No, mňa zaujalo hlavne to, keď som počula to Blue, lebo to na tom som fičala ja teda v tých 90-tych rokoch. Áno. A určite aj ten Mr. President a všetkých týchto, takže, ale to Blue ma zaujalo najviac. Vidíš to? Tak chalani, trafili ste to, no kto tam teda ešte bude, spomeňme zase niekoľko tých mien. Takže ja to prečítam veľmi rýchlo. Aqua, Safri Duo, Blue, Two Unlimited, Milli Vanilli, E17, Eiffel 65, No Mercy, Technotronic, Snap, Labuš, KLF, Luna, Nana. Oh. Miška, počúvaj. Luna, Nana, veselo je teraz a bude to až o rok. Luna, Miška, o Blue sa pobijeme, ale No Mercy mi nechaj, dobre? Dobre, nechám, určite dobre. Nechám. Vidíme okay. Sa presne o rok, ahoj. Dobre, super, ďakujem. Pekný deň. Pekný deň. Počúvajte Dobré ráno s Dominikom a Martinom každý pracovný deň už od 5.